Vítajte pri sledovaní tohto týždňového športového spravodajstva. Začneme veľkým futbalovým turnajom. V sobotu, 27. februára, sa v Mestskej športovej hale uskutočnil jeden z najväčších futbalových turnajov. Zúčastnilo sa ho 12 mužstiev z Rožňavy a okolia. Družstva boli rozdelené do 4 skupín a stretnutia základnej časti hrali počas celého do obedia. Finálové stretnutia boli naozaj napínavé, keďže o víťazovi turnaja rozhodli až penalty. Na 3. mieste sa umiestnilo mužstvo VTE-CBF Rožňava. Druhé miesto obsadili muži družstva Muráň. A víťazmi sa stali hráči z Rudnej. Na turnaji boli vyhlásení aj tí najlepší. Najlepší brankár, najlepší strelec aj najlepší hráč turnaja. V nedeľu na palubovku mestskej haly nastúpili basketbalové kadetky. Proti Rožňavčankám tentoraz bojovali dievčatá z Bardejova. V polčase to pre Rožňavčanky vyzeralo nádejne 37-32, no v druhom polčase tlak súperek nezvládli a konečný stav zápasu bol 64-88. Najviac bodov nášho družstva dala Ďanešová, a to 16. Najbližší zápas kadetiek doma uvidíme začiatkom apríla. Výsledkami basketbalu kadetiek sa s vami pre tento týždeň lúčim. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.